Dámy a páni, ja vás tu vítam v toto príjemné popoludnie adventné a pre vás, našich priaznivcov, určite práve teraz, dnes, našim koncertom začnú Vianoce. Takže dámy a páni, milí naši priaznivci, Nová Dubnica, vítajte na vianočnom koncerte Dýchového orchestra a mažoretiek Novej Dubnice. Áno, tak ešte raz príjemné popoludnie. Som rád, že sme sa tu opäť takto zišli, že je opäť plné kino, alebo plné hľadisko, že ste dali prednosť tomuto nádhernému koncertu, ktorý nás čaká pred niečím absolútne iným, lebo ja viem, že bolo by čo robiť, ale na čo treba si aj oddychnúť. Som rád aj tomu, že sa z tohto vianočného koncertu Dýchového orchestra stala naozaj už pekná tradícia a verím, že nebude mať konca, že to takto bude pokračovať stále ďalej. Počas úvodnej skladby, ktorá bola predohra k slávnej opere Georgea Bizeta Carmen, sa okrem Dýchového orchestra s dirigentom predstavili aj naše mažoretky. Tie samozrejme uvidíte aj počas celého dnešného koncertu. Nemyslím počas každej skladby, ale myslím počas celého priebehu. No a samozrejme na úvod sa takisto patrí predstaviť našich účinkujúcich. Dámy a páni, Novodubnický dýchový orchester a jeho dirigent pán Antonín Madera.
Naše šarmantné mažretky pracujú pod vedením dvoch ešte šarmantnejších Zuziek, a to Zuzky Balážovej a Zuzky Plškovej. Pridáme aj ozvučenie a osvetlenie, čo je tiež veľmi dôležité. Tohto podujatia zabezpečujú šikovní mládenci Marian Masár, Ivan Klánek a Jan Nižňan. Obe tieto telesá, či už mažretky alebo dýchkový orchester, zastrešuje občianske združenie a jeho predseda je jeden Pavol, ktorý nikdy nespí, stále niečo vybavuje, a my mu za to ďakujeme. Je to Pálko Šveda. Tak a teraz sa nám už podarilo dostať, tak povediať, do reálu, na tej časovej osi, ktorá dnes bude takto prebiehať. Takže už sa nebudeme venovať tomu, čo bolo, ale tomu, čo bude. Zmes slávnych melódií dostala názov Sinatra in Concert. No a venovaná je prirodzene vám, našim dnešným poslucháčom. Spomienka však patrí aj človeku, ktorý tieto melódie preslávil tak, že ich dodnes počuť v rôznych aranžmánoch po celom svete. 12. decembra 1915, teda vlastne v podstate skoro presne pred 100 rokmi, sa ten, o ktorom je reč, narodil. Je to Frank Sinatra. Jeho rodičia pochádzali zo Sicílie, ale on videl svetlo sveta v Amerike. Vypočujte si teda niekoľko melódií v aranžmá pre Tichový orchester od Jerryho Novaka. Thank you.
A dirigent Antonín Madera. Tak to bola naozaj, myslím si, že krásna vec, krásna skladba, príjemné melódie. A som rád, že už vidím, že aj z orchestra opadol ten úvodný stres. Veď to určite aj vy poznáte, keď sa niečo začína, tak človek sa trošku bojí, trošku je rozklepaný, ale keď už to potom urobí, začne, tak potom už to ide naozaj dobre. A je aj veľký rozdiel to, že či len niečo niekde nacvičujete, že si to skúšate a keď potom s tým máte naozaj prísť pre to reálne publikum,
Tak srdiečko trošku tak ako zabúcha, takže ja by som im zatleskal ešte raz. Ale samozrejme, oni majú takúto zdravú trému, ktorá súvisí s tou zodpovednosťou, by som povedala. No ale dámy a páni, milá Nová Dubnica, vy, ktorí ste našimi pravidelnými priaznivcami, určite ste zaregistrovali na našich koncertoch a vystúpeniach meno Iko Kopáčik. Je to meno autora, je to taký svieži 70-ročný pánko, ktorý žije nedaleko nás v Partizánskom a náš dýchový orchester má v repertoári veľa jeho skladieb, napríklad také tie temperamentné Dixie pochody, ktoré poznajú určite aj naše mažoretky. Tak určite. Určite, hej. Dobre, vráťme sa teda k tomuto dnešnému koncertu. Okrem v úvode spomínaných tých Dixie pochodov, čo sme teraz spomínali pána Kopáčika, sme už hrali aj jeho temperamentný tanec. No ale dnes je vlastne pre vás nachystaná taká úplne novinka, ktorú náš orchester ešte nehral. Tá novinka sa volá Promenáda. To si myslím, že sa k Novej Dubnici celkom hodí, lebo v Novej Dubnici sa aj vďaka tomu podľúbiu okolo námestia naozaj veľmi dobre promenáduje. No možno si teraz poviete, že vďaka tým rozkopávkám, ktoré tu máte, to akurát v tejto chvíli nie je až také dobré, ale to prejde, bolo to treba urobiť, takže už sa dočkáme určite aj konca tohto. Takže Iko Kopáčik a Promenáda. Páni, to bola naša premiéra, takže túto skladbu máte v ušiach, keď bude celé to mesto porobené a bude nádherné a toto vám bude teda v ušiach znieť. Zatiaľ si to môžete len tak predstavovať tu v Panorexe. No, verím, že ste zaregistrovali, že tento rok bol pre orchester taký výnimočný, pretože sme oslavovali 40. výročie jeho založenia. V roku 1975 dostal perfektný nápad riaditeľ ľudovej školy umenia, vtedajší pán Štefan Baláš, no a od nápadu k jeho realizácii nebola premárnená určite ani minútka a ako vidíte, všetko to vydržalo už tých 40 rokov. To je naozaj
pekná doba, 40 rokov. Takže pánovi Štefanovi Balážovi za to patrí aj dnes naša úprimná vďaka. Ja len podotknem, že nie je to dlhý čas dozadu, čo práve Základná umelecká škola v Novej Dubnici dostala meno podľa Štefana Baláža, takže aspoň takáto podsta. No jemu veľká vďaka, ale veľká vďaka aj všetkým spolupracovníkom, ktorí s nami pravidelne spolupracujú a ktorí nám pomáhajú spievať, aby to bolo ešte viac také predajnejšie, aby to bolo naozaj také, ako to má byť, a jedným z takých je Rasťo Janák. Nie je to určite neznáma tvár na javisku, čo sa týka takej súčinnosti s dýchovým orchestrom, a v podaní Rastislava Janáka si vychutnáte skladbu klasika slovenskej operety národného umelca Gejzu Dusíka. No a názov skladby je veľmi jednoduchý, Marina. Takže Rasťo Janák a Marina Gejza Dusíka. Ďakujeme za ten potlesk. Ďakujeme veľmi pekne. No a za potlesk vám budú určite
ďakovať aj naše mažoretky. Je to, dámy a páni, už presne 38 rokov, keď sa k novodubníckej dychovke pripojila skupina mažoretiek. Samozrejme, nebolo to svetové prvenstvo, ale na Slovensku to bola naozaj rarita. No a tak vznikol dychový orchester a mažoretky Novej Dubnice, ktoré preslávili naše mesto aj Slovensko v celej Európe. Sú to jednoducho naše dievčatá, no a naše dievčatá sú vedené dvoma Zuzkami, ako som už v úvode spomínala, Zuzkou Poškovou a Zuzkou Balážovou. A ja by som ich chcela veľmi pochváliť, pretože sú to moje kolegyne, ktoré sú mimoriadne tvorivé, čo vy môžete určite oceniť na tých kostýmoch, na nápadoch. Naozaj oni striedajú množstvo rekvizít, neostávajú len pri tej mažoretkovskej paličke, mali dokonca svietiace balóny a budú tu, Števko, aj vejáre, sú to naše dievčatá. No, nielen, že nezostávajú len pri tej mažoretkovskej paličke, ale ani pri tom štýle, že v podstate len pochod, ale robia naozaj zaujímavé choreografie, zaujímavé kompozície. No, takže práve teraz sa predstavia naše dievčatá v rovnomennej skladbe Miloša Macheka, ktorá sa teda zhodou okolností tiež volá Naše dievčatá. Je to zaujímavá kompozícia viacerých rytmov a melódií, takže príležitosť blisnúť sa v nej majú naozaj všetci účinkujúci. Tak privítajme naše novodubnické mažoretky. Thank you.
dievčatá. Ale čo tak ísť pomaly naozaj k tým Vianociam, čo povieš? Áno, áno, dostaneme sa. Ja som len chcel dodať, že to človek ani nevedel, že kam sa má skôr pozerať, najmä ak sedíte niekde na kraji, tak asi ste si tým krkom museli poriadne zacvičiť. Inak, počúvajte, trošku vás musím pokarhať. Ja som myslel, že počas tejto piesne, ktorá naozaj bola lákala k tomu pohybu, takže začnete trošku pohybovať tak, ako to tu aj naši hráči naznačovali. A tlieskať. A tlieskať. Môžete, nehanbite sa. Takže, bez pochyby, jasné, že práve na dnešnom koncerte majú miesto vianočné koledy. Budú to všetko známe melódie v orchestrálnom aranžmá. O ich úpravu sa postaral známy slovenský autor, výborný hudobník, spevák, osobnosť v oblasti tvorby pre dýchové orchestre, špeciálne Adam Hudec. No a zo srdca mu pred svedkami a tými ste vy, dámy a páni, ďakujeme za ochotu a bezplatne poskytnutý notový materiál Vianočné koledy. Thank you.
okamžikom sme s vami nadmieru spokojní. Áno, teraz vás musíme zase pochváliť. Bolo to naozaj fajn. No, vianočné kolady, myslím, že tam bolo cítiť toho Adama Hudeca. Ako poznáte, povedzme, z Malokarpatskej kapely, tak ste to možno aj vycítili. Nebojte sa, neboli to posledné vianočné kolady dnešného popoludnia. No, samozrejme, veď je to predsa len vianočný koncert. No ale v repertoári nášho dýchového orchestra sú aj nejaké folklórne skladby. No a o efektné spracovanie folklóru, najmä toho slovenského, ale aj rumunského, do partitúry dýchového orchestra sa postaral Trenčan s veľkým T. Karol Pádivý. Na vianočných, ale aj iných koncertoch ste mali možnosť vypočuť si veľa jeho skladieb v našom podaní. Niektoré z nich sú známe po celom svete. No a už aj na tomto javisku odzneli napríklad jeho rumunské tance, Sedliacka, ktorá bola mimochodom obľúbenou skladbou zakladateľa tohto orchestra, pána Baláža. No ale boli to tiež jeho slovenské tance, súčasné čardáše, sobášne piesne, Poko textilákov a tak ďalej a tak ďalej. Karol Pádivý je jednoducho náš človek a sme radi, že tu bol a že napísal tieto krásne piesne. Ale slovenským folklórom sa nechal inšpirovať aj súčasník Adam Hudec. Jeho prácu sme pred chvíľočkou počuli, keď efektne a nápadito spracoval známu slovenskú pesničku Ešte si ja pohár vínka vypijem. Všimnite si, že zámerne sme vynechali slova z tej druhej slohy, kde sa spieva Ešte si ja pohár vínka zaplatím. Táto úprava poskytla príležitosť nášmu ďalšiemu solistovi, ktorý je, a my sme mu za to naozaj vďační, už takým tradičným solistom na trúbke na takmer všetkých našich koncertoch. Takže za solovým mikrofónom privítajme Petra Marušinca a spolu s ním si môžeme pripiť tým pohárom dobrého vínka. Thank you.
pohádinka. Naozaj brilantný výkon Petra Marušinca. Peťo, vynikajúci si bol. Niečo, ja sa chcem spýtať, pán dirigent a Peťo, ty si mal potrebu o tom vinku? Ty máš také sklony, alebo pán dirigent kázal? Lebo ti to sadlo jak zadok na šerbel. Vynikajúce. Vynikajúce si bol. Že dirigent kázal. Áno. Ešte si ja pohár vinka vypijem, alebo niektorí ju poznáte aj ako známú maďarskú pesničku. Ešte si ja, ešte si ja. Pohár vinka vypijem. No, dobre. Tak teraz trochu angličtiny. Strangers in the Night, umyselne ponechávame tento názov v angličtine. To môže byť ďalšou takou spomienkou pre nás všetkých na Franka Sinatru, ktorému sme sa tu dnes už venovali. No a samozrejme na tomto pódiu nebude chýbať Rastislav Janák. Strangers in a light, exchanging glances, wandering in
Počúvala Strangers in the Night. No a náš dýchový orchester má už v repertoári ďalšiu novú skladbu. Konkrétne je to opäť od Adama Hudeca a nazýva sa Coffee Samba, alebo Café Samba. Nazvíme to tak, keďže nazvíme to bolo to slova. Café Samba, áno. No a v čase prípravy tohto sprievodného slova dnešným koncertom ešte nebolo jasné, že či k tomuto, k tejto skladbe vystúpia aj mažoretky, pretože ešte ich vedúce, ich trenérky nevedeli, že či to zvládnu. Ale vraj zvládli a vraj to zvládli brilantne, veď uvidíte, dámy a páni, sami sú to tie mladšie mažoretky. Ja vám len poviem, to som vám ešte nepovedala, že predstavte si, už do tanečnej pripravujú sa na dráhu mažoretiek, chodia aj dvojročné deti. A to si naozaj zaslúži potlesk. Zvládnu tie dvojročné deti v triede a popri to nechaj niečo naučiť. No keď spomíname na mažoretky, aj to sme už viackrát spomínali, že ak majú oni teda vystupovať tu v priestoroch Panorexu, tak je to trochu problém, pretože tá choreografia sa musí upraviť na tie priestory, ktoré tu sú také, aké sú. No a v podstate sa musí robiť v dvoch verziách, aby to potom mohli predviesť zase napríklad aj vonku, na verejnom priestranstve. Ale keď spomínam Panorex, tak mám aj dobrú informáciu, možno ste ju niekde už zachytili, že kino Panorex sa bude vlastne rekonštruovať. Sice najskôr pôjde len o ten exteriér, ale naozaj bude dobre vyzerať, tak ako vyzeralo úplne pôvodne. V tom nejakom 69. sa to, myslím, spustilo, takže kto si pamätá, tak naše kino bude opäť také krásne. No a možno neskôr sa podarí zrekonštruovať aj ten interiér, a kto vie, potom sa možno bude myslieť aj na mažoretky trošku viac a vytvorí sa tu aspoň o trocha väčší priestor. No, teraz už teda vieme, že mažoretky v choreografie na Café Sambu si pozrieme a teda potom v tej dodatočnej úprave pre vonkajšie priestory alebo pre väčšie priestory zaradíme aj do nášho repertoáru. No, kto má chuť na kávičku, tak dúfam, že ste si ju dali doma, keď nie, dáte si ju po koncerte, ale ak chcete takúto virtuálnu kávičku, dámy a páni, zabezpečila som mladé, rozkošné čašničky Café Samba. Thank you.
tak raz za dva týždne ideme s manželom na kávu, my to veľmi radi, ale väčšinou ho tak akože musím ťahať, aké boli takéto ohybné čašličky. Tak on by išiel veľmi rád. On by išiel veľmi rád a dalo by také sprepitné, že by sme chodili tak raz do mesiaca. Asi. Tak treba navrhnúť. Škoda, že nešiel. Mážeretkám, aby si otvorili aj kaviareň. Tomu sa inak hovorí, že barista, baristka, teda v tomto prípade tomu odborníkovi, odborníčke, ktorý vie uvariť, namiešať naozaj perfektné kávy. Ďakujeme, mážeretky, máte dobrý tip, si myslím. No, zavodli sme vás upozorniť, ale faktom je, že už sme teraz už ďaleko za polovicou dnešného koncertu, už máme dávno za sebou. A práve na túto chvíľu čakali dievčatá z hudobnej skupiny Boží Šramot, Iveta Šedíková a Lucia Masárová, ktoré o chvíľu prídu k mikrofónu a budú mať spolu s našim orchestrom vlastne premiéru. No a bude to skladba Svej, ktorá je týmto dievčatám veľmi blízka a pasuje k ich temperamentu. Ale teraz počúvajte ma, naši orchestráci, mám tu scenári. Teraz sa majú tváriť a snažiť sa vyzerať a znieť ako tanečný orchester. Skúste sa tak tváriť, áno, pán Šveda to tu napísal, ale to je už na vás, hlavne dobre hrajete, ale prichádzajú Ivetka Šedíková a Lucia Masárová. Sway me.
tanečný orchester, lebo on takým naozaj teraz bol. Ešte jedna poznámočka. Svej mimochodom znamená vlastne hojdať sa, takže mohli ste sa opäť s nimi pokojniť, tak ako tie dievčatá. Dievčatá sa hojdali jedna radosť a keď prichádzali sem na javisko, tak tuto chlapi, že iha, ale keď sa začali hojdať, tak strátili úplne reč. Pardon, fíha, zle som to odpočula. Strátili reč, ale boli ste naozaj, naozaj úžasné. No a čo sa týka nohotového materiálu na tých stojanoch, tak naozaj už nie je veľmi ďaleko k tým koledám, ktoré hráme vždy na konci toho vianočného koncertu, ale ešte predtým sa nám patrí poďakovať. Dámy a páni, všetci naši priazníci, ďakujeme vám za celoročnú priazeň. Zatlieskajte si. Ste úžasné publikum. A ďakovať budeme aj menovite. Menovite ďakujeme sponzorom Branislavovi Dudovi, Rastislavovi Bémovi, spoločnosti Valivé ložiska, spoločnosti K Global, Amfik Pubu, hostincu na Lúčkach Kolačín a kvetinárstvu pani Mišovcovej. No a naša veľká vďaka samozrejme patrí aj vedeniu Základnej umeleckej školy Štefana Baláža na čele s riaditeľkou Miroslavou Múdrou a tiež vedeniu mesta na čele s primátorom inžinierom Petrom Marušincom. Ďakujeme. Naozaj nie sú nikdy na škodu a s nimi je to fungovanie naozaj o čosi ľahšie. Takže ak nás podporíte aj v tom ďalšom roku 2% z vašich daní, budeme vám veľmi vďační. Budete si istí, že budú tie peniaze veľmi dobre využité. Tak a teraz späť do koncertu. Dmitrij Šostakovič je považovaný za takého najvýznamnejšieho sovietského hudobného skladateľa svojej generácie. Jeho valc číslo 2 obletel celý svet a dá sa povedať, že je stále v kurze, hrajú ho najväčšie svetové symfonické orchestre. No a v závere nášho vianočného koncertu vám ho ponúkneme aj v aranžmán pre dýchový orchester, takže vám prajem príjemný zážitok spolu s Novodubnickým dýchovým orchestrom a jeho dirigentom Antonínom Maďerom. Thank you.
Tak to bol válc číslo 2 od Dmitrija Šostakoviča. Teraz neviem, že či to bola manželka, s kým tancoval, alebo... To sa nepýtaj, to nie je dobre, podstatné. Dobre, radšej sa nebudem pýtať. Kočka tu bola, no... Vieš, ale zase, ak má aj manželku v publiku, tak... Ja som ti povedala, že ja si s tebou zatancujem, ale ty si mi tak asi 3 roky dozadu povedal, prosím ťa, nikdy ma neťahaj tancovať, nebudem ti tancovať. To je pravda, tak to je pravda. Tak sa tým naozaj riadím. No, dámy a páni, my sme už spomínali, že naozaj Dýchový orchester a Mažoretky majú v našom meste velikánsku podporu. A prečo nie? Veď reprezentujú Novú Dubnicu u nás doma, ale samozrejme aj v zahraničí. No a tak by som teraz veľmi rada privítala na tomto javisku primátora mesta Novej Dubnice, inžiniera Petra Marušinca. Milí Novodubničania, v rýchlom behu dní nášho uponáhľaného života prišiel čas Vianoc. Je to čas zázračný, ktorý nás doslova prinúti, aby sme boli lepší, radosnejší a ľudskejší. Cítime vzájomnú spolupatričnosť, no hlavne cítime vôňu domova. Práve spolupatričnosť a vôňa domova na vzduchu tradícií zvolávajú k mamám, k otcom, jednoducho tam, kde sme doma. K našim Vianociam patrí aj dodržiavanie našich predkov, zvykov našich predkov a všetci veľmi dobre vieme, že bez tradícií by to neboli tie práve Vianoce. V príjemnom teple domova budú znieť vianočné koledy a modlitby, ale aj poďakovania za končiaci sa rok. Svoje miesto majú v tento čas aj spomienky na našich blízkych. Preto, milí Novodubničania, prežijme aj tento rok vianočné sviatky plné lásky, porozumenia, spokojnosti a srdečnosti. V týchto chvíľach máme jedinečnú príležitosť všetko to krásne, čo sprevádzajú Vianoce, odozdať nielen svojim blízkym, ale aj neznámym, opusteným, slabým a chorým. Želám vám požehnané vianočné sviatky plné porozumenia, lásky a spokojnosti, aby sa vám splnili vaše priania, očakávania a predsavzatia. A našim deťom želám, aby si pod vianočným strončekom našli ten najkrajší darček, ktorý si vysnívali. Ďakujem. A ak dovolíte, ešte pri tejto príležitosti by som sa chcel aj osobne poďakovať, a to dirigentovi Novodubnického orchestra, pánovi Maďerovi. Taktiež by som poprosil aj naše dve Zuzky, Zuzku Plškovú a Zuzku Balážovú. Naozaj veľká vďaka za to, že vediete naše dievčance. V poslednom rade patrí aj vďaka našej moderátorskej dvojici Števkovi a Miriam, takže nežnej polovičke odozdám vás svom kvetinku. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, to bol primátor Novej Dubnice, inžinier Peter Marušinec. No Števko, veľmi s tebou príjemne, no ale všetko, čo malo byť súčasťou toho vianočného koncertu, hádam, už aj bol. Možno ešte tie koledy by sme si mohli dať, a čo tak dokonca dva? Dáme si dve. V tej prvej, tá sa volá Štedrý večer nastal, si zaspievajú všetci účinkujúci, hudobníci, speváci, aj vedúce mažoretiek, možno aj my sa pridáme ako moderátori dnešného koncertu. Čo, Mirka? Pozerám, či je tam text, ale pridáme sa je. Je tam, ale odtiaľ to na ňom nedovidí. Skúsime to, uvidíme. Tak ideme na tú prvú koledu. Oh.
nemáte prečo šetriť pod tleskom, takže ešte si môžeme chvíľočku zatleskať. Dobre. Pred tradičnou tichou nocou už vlastne vyslovíme iba želania. Nech nám slúži dobre zdravie, nech je budúci rok minimálne taký dobrý ako tento, ale ešte lepšie by bolo, keby bol teda ešte lepší, nech je úspešný. No a hlavne sa tešíme na ďalšie stretnutie s vami, a to nielen teda opäť pri tom vianočnom koncerte, ale vlastne aj počas celého roka. Ja by som možno takto na záver ešte špeciálne pozdravil aj našich priateľov z dýchovej, alebo zástupcov dýchového orchestra z Krnova z Českej republiky, ktorí nás tento rok takto prišli pozrieť, podsli nás našou návštevou. Mohli ste ich vidieť cez leto na festivále, my možno do prvých rád. A samozrejme ešte raz poďakujeme všetkým tým, ktorí sa pričinili k tomu, aby dnešný koncert sa mohol uskutočniť, zvukovým technikom, osvetľovačom, kameramanovi, neviem, pomôžte ešte. A ešte jedno dôležité meno tu mám, za technické zabezpečenie a konkrétne za tie prezentácie nádherné, ktoré tam vidíte, veľká vďaka Andrejovi Bankovi. Tak ale teraz už tichá noc a dúfam, že si ju naozaj zaspievame, aspoň sa pokúsime všetci spoločne. Dobre prískať a prejavať priazeň.
teraz to zužitkujeme a presvedčili ste orchester, že dáme jeden pridavok a bude to teda Svej. Skutočne vynikajúce publikum a do uši sa nám dostalo, že asi ešte jeden prídavok bude. Pán dirigent, čo vy na to? Musíte, a teraz sa všetci postavíme asi, pretože postavíme, či nepostavíme? A čo vy nie? Dobre, už sme ho ukecali, ako sa hovorí. Áno. Takže pán Antonín Madera, aký to bude prídavok, to už vieš, Lišťovko? Tak ja neviem, prečo sa rozhodli. Dáme ten valec číslo 2. Ten bol dobrý, že? Áno, orchestru sa páči. Oni si ho radi zahrajú, takže myslím, že vy si ho radi vypočujete. Takže ale už naozaj posledná skladba dnešného koncertu. Dmitri Šostakovič a valc číslo 2. No a so želaním krásnych sviatkov či, čo som to sa s vami lúčime. Dobre si povedal. Dobre, pekné sviatky.